a sestry, ako som povedal do úvodu svätej omše, dneska budeme rozjímať o dvoch svätých ženách, matkách, mučeníčkach, svätej Perpetue a Felicite. Oni sa spomínajú v rímskom kánone, ale ruku na srdce asi možno málo kto ich pozná z nás. Že? Lebo oni naozaj žili v tých prvých storočiach a teda oni sa nespomínajú často, lebo ich sviatky zvlášť neslávime. Takže dneska si o nich niečo povieme, ako oni v tej službe životu pôsobili, alebo akým spôsobom. O nich sa dozvedáme zo správy, ktorá má názov Mučeníctvo Perpetui a Felicity, ktorú napísal ich učiteľ Saturus, teda učiteľ tej prvej spomenutej z nich, svätej Perpetui, ktorá bola vo svojej dobe veľmi populárna, teda tá kniha, tá správa, a čítavala sa dokonca počas liturgie. Tak najskôr o tej Perpetue. Tá sa rozhodla stať kresťankou, keď mala 22 rokov. A rozhodla sa ňou stať napriek tomu, že vedela, že za to môže zomrieť, pretože práve vtedy prebiehalo septimovo prenasledovanie kresťanov. A jej otec ju aj odhováral od tohto úmyslu stať sa kresťankou a mal na to silný dôvod, lebo ona bola matkou a mala malého synčeka, ktorého ešte kojila. No ona napriek tomu sa nedala odhovoriť a svojmu otcovi, keď jej teda hovorila, aby sa vzdala kresťanstva, aby nebola kresťankou, tak ona mu takto argumentovala. Ukázala mu krčach, ktorý tam bol, a spýtala sa ho toho otca, vidíš ten krčach? A on hovoril, áno, vidím. A Perpetua mu povedala, ako tento krčach nemožno nazvať iným menom, iba že je to krčach, tak ani mňa nemožno nazvať iným menom, len tým, že som kresťanka. Viete, deti, a vy dospelí si pripomente, v starých katechizmoch tam bola taká katechizmová otázka, že ako sa voláš? A viete, aká bola odpoveď? Kresťan. A tvoje priezvisko je ako? Aké? Katolík. Takže my všetci, ktorí sme pokrstení, naše mená sú kresťan, katolík. Čiže ona už sa inak nechcela volať iba menom kresťanka. Viete, kedysi boli kresťania na to hrdí, že sú kresťania. Dneska my sa hanbíme. A neváhali obetovať aj život. Ako to vidíme a uvidíme aj na týchto dvoch ženách. No, lebo sa stalo to, čoho sa ten otec jej obával. Perpetu uväznili spolu s ďalšími kresťanmi a medzi nimi bola aj tá druhá, Felicita, ktorá bola ale navyše otrokyňa. Ale o nej si povieme až potom, chvíľu ešte zostaneme pri tejto Perpetue. Čiže išli do väzenia,
No a čo trápilo tú Perpetu v tom väzení? Čo ju trápilo? Že tam nemôže mať svojho synčeka. Našťastie tam pôsobili dvaja diakoni, ktorí nejako obmekčili tú väzenskú stráž, lebo ani všetci dozorcovia vo väzniciach nemusia byť zlí ľudia. Oni vykonávajú svoju prácu, kde musia byť prísni, ale predsa len sa dali obmekčiť a teda dovolili, aby to dieťatko, toho synčeka, jej príbuzní mohli priniesť a ona tam s ním bola. Veľmi sa tomu potešila, hovorila niečo v tom zmysle, že akoby v tom väzení zažiarila žiara, slnko, keď toho synčeka držala v náručí a mohla ho kojiť a byť s ním. Lenže, nakoľko sa nechcela vzdať kresťanstva, tak bola odsúdená na smrť. A možno ste videli, aj vy deti, že kedysi kresťanov mučili dosť tvrdo. Že ich doviedli do takej arény, kde bolo také akoby ihrisko, taká veľká plocha. Tam pustili tých kresťanov, teda zaviedli ich. A viete, cez také dvere vypustili tam divé šelmy. Či už nejakých tigrov, levov, vyhľadovaných ešte navyše. Alebo dokonca tu hovorili aj, že nejaké antilopy alebo niečo také, čo majú také dlhé, tvrdé rohy. No a takto vlastne bola aj tá Perpetua umúčená z lásky ku Kristovi, pretože sa nechcela vzdať kresťanstva. A jej posledné slova boli: pevne si stojte za svojou vierou a milujte sa navzájom. Jej dieťatko samozrejme odniesli domov, tí príbuzní. Tak to bol príbeh o tej Perpetue. Ja sa ešte vrátim potom na záver k nej aj k obidvom. Teraz niečo o tej Felicite. Ako som povedal, bola otrokyňou, ale aj ona bola matkou. Ale nemala dieťa, že by ho mohla viesť za ruku, alebo že by ho mohla kojiť. Mala ho kde? Vo svojom brúšku. Čiže ona bola v 8. mesiaci tehotenstva a ju tam tiež zavreli, ako som už povedal, spolu s inými tými kresťanmi. Tak aj ona bola odsúdená na smrť. A teraz počúvajte. Viete, vy starší, že keď v novoveku, ktorý sa hovorí, že novovek, že 20. storočie je storočie už akéhosi pokroku, tak viete, že bolševici, ale ozaj nemám na mysli Rusov, že bolševici napichovali na dvere a na brány tehotné matky a rozrezávali ich a zabíjali ich. Aj s tými deťmi. A presuňme sa do tohoto obdobia, to bolo v roku 203. Rímske právo zakazovalo zabíjať matky v požehnanom stave. To sa považovalo za zločin. Ak niekto, hoci aj otrokyňu odsúdenú na smrť, keby ju bol usmrtil ako v požehnanom stave, lebo to dieťatko je nevinné, že? Bol by to zločin a rímske právo zakazovalo niečo také urobiť. Tak preto, keď bola v 8. mesiaci, museli ešte počkať,
Koľko je dieťatko v matkinom lone? 9 mesiacov. Tak ešte mesiac počkali, kým sa to dieťa narodilo a to dieťatko odniesli do Kartága, to je Severná Afrika, Tunis, a tam ju dali do starostlivosti takým svätým ženám, ktoré sa tam starali aj o takéto deti. Ale samozrejme, že tú Felicitu spolu aj s Perpetuou hodili do tej arény a zabili. Niekto by sa mohol spýtať, teraz už tých obidve som skončil, že tak ale ako toto je služba životu, alebo neboli kruté tie matky voči tým svojim deťom? Prečo radšej nezvolili život? A mohli sa potom starať o tie svoje deti, lebo tým deťom chýbali určite tie matky. Ale je to čudná logika nás, kresťanov. My skutočne rozmýšľame trošku inak. My si myslíme, že životu slúži najviac iba živý človek. Ale napríklad už svätá Tereska Ježiškova povedala, že ja najviac budem slúžiť, keď budem v nebi. Lenže, viete, živé matky často môžu svoje deti úplne skaziť. Robili raz taký prieskum v jednej americkej väznici a tí najväčší, najkrutejší, najbezcitnejší zločinci boli, viete kto? Tí, ktorých keď sa spýtali niečo o svojej matke, že čo by o nej povedali, nič dobré o nej nevedeli povedať. Tá matka ich skazila. Tá zlá matka ich skazila, že sa stali najhoršími spomedzi ostatných zločincov. Ale dobrá matka svojim životným príkladom môže svojmu dieťaťu dať taký silný odkaz, že to dieťa bude mať, ako sa hovorí, chrbtovú kosť a že to dieťa bude pevné vo svojom živote pred nápormi výchrov, ktoré by ich v tom živote chceli zničiť. Viete, dneska nehovoríme o jednej svetici, o ktorej ešte budeme hovoriť. Sveta Gianna Beretta, by ste tam videli jej obrazok, viete, dneska, neviem, či ste aj jej meno spomenuli, ale Gianna Beretta. Takisto ona trpela na rakovinu a rozhodla sa radšej ona zomrieť a nedať si zobrať dieťa zo svojho lona, ktoré nosilo, ale zomrela ona a dieťa zachránilo. A keď sa odporní novinári, bezcitní, pýtali pri svetorečení, lebo ona mala ešte 3 staršie sestry, čiže dohromady zostali 4 malé deti, dievčatá. A keď sa tí bezohľadní, bezcitní novinári pýtali tých dievčat, a to, čo si myslíte, neurobila vaša mamička zle, keď radšej ona zomriela a nedala sa operovať a nedala si zobrať našu sestru, tak to neformulovali, ale však inak sa to nedá formulovať. A tie dievčatá povedali, nie, vôbec sa nehneváme na našu matku, ktorá dala prednosť smrti pred životom. Lebo nám dala príklad života, ktorý nikde si nekúpime. A vďaka nej sme aj my pevné bytosti. Milovaní bratia a sestry, toľko o tých dnešných sveticách aj s týmito malými vsúkami.
Takže naozaj zoberme si príklad z nich. Ja nieraz som hovoril aj pri katecházach so ženami, keď som chodil na ľudové misie. Prečo je dnešné pokolenie také mlandravé? Prečo? Lebo matky vychovávajú deti tak, asi v takom zmysle. Neboj sa urobiť kompromis, neboj sa dať za... Aj radšej ústup, aj lži daj za pravdu, len si zachráň život. No a potom je to tak. Ale keď matky dokážu vychovávať deti a povedia, buď schopné dieťa moje priniesť aj obetu, ale nezrať Krista a nezrať svoje svedomie kresťanské, tak vtedy budú tie deti pevné. A môže prísť potom v živote na nich hociaká skúška a oni obstoja. Takto sa budeme musieť znovu naučiť rozmýšľať aj my, ako prví kresťania a ako kresťania v každej dobe.